nášho programu. A je to táto mimicko-dramatická moderná spoveď, ktorú nám predstaví trieda Trefňance. Prepáčte, ale vaše identifikačné kresťanské číslo je neplatné. Ak si želáte voľbu opakovať, stlačte jednotku. Ak si želáte automatickú spovednú službu opustiť, stlačte mriežku. Ak ešte nemáte pridelené osobné identifikačné kresťanské číslo, navštívte prosím najbližší farový úrad. Zadajte prosím vaše osobné identifikačné kresťanské číslo. Vaše OIKČ bolo prijaté. Hlavné menu. Ak si želáte zistiť váš predplatený spovedný kredit, stlačte jednotku. Ak si želáte vykonať spoveď, stlačte dvojku. Ak si želáte spoveď ukončiť, stlačte trojku. Ak si želáte zmeniť vierovyznanie, stlačte štvorku. Váš zvyšný kredit je 4 spovede. Tento kredit môžete využiť do 57 dní. Pre návrat do menu stlačte dviestičku. Hlavné menu. Ak si želáte vykonať ďalšie úpravy, stlačte trojku. Chystáte sa vykonať spoveď. Zadajte svoj bezpečnostný kód a vložte kartu klientu. Máte nové hriechy. Ich počet je 76. Ak si želáte vypočuť ťažké hriechy, stlačte jednotku. Ak si želáte vypočuť ľahké hriechy, stlačte dvojku. Pre zachovanie spovedného tajomstva založte si prosím slúchadlá. Koniec hriechov. Pre odpustenie vašich hriechov je potrebné vykonať múdrosť. Ak chcete hriechy oľutovať, stlačte postupne tieto klávesy. 2, 5, 7, 3, hviezdička, 7, 3, lomeno, 8, 3, 4, 5, 2. Ďakujeme. Vaše hriechy boli úspešne oľutované. Čakajte, prosím. Vaše hriechy sa odpúšťajú. Ďakujem. Pre hriech číslo 56 nie je možné odpustiť z dôvodu nedostatočného kreditu. Ak si želáte navýšiť kredit, stlačte jednotku. Ak si želáte preniesť tento hriech do ďalšej spovede, stlačte dvojku. Váš hriech je presunutý. Gratulujem. Vaše hriechy boli úspešne odpustené. Nemáte žiadne nové hriechy. Ak si želáte spoveď ukončiť, stlačte trojku. Vaša spoveď bude ukončená. Pre úspešné ukončenie spovede je potrebné urobiť nasledovné skutky pokánia. 45 Otče náš, 32 Zdravá Mária,